Giglovo cintorín z prvej svetovej vojny dnes sa radí k najkrajším slovenským lesným vojnovým cintorínom. Viac ako pol roka trvali práce na jeho komplexnej obnove. Ich završením bolo slávnostné posvetenie tohto pamätného miesta. Viečnaja pamäť, viečnaja pamäť, viečnaja jej pamäť. Dnes sme sa tu stretli na takom pietnom akte, ktorého súčasťou bolo aj posvetenie tohto vojnového cintorína. Pokladáme to za dôležitú súčasť rekonštrukcie cintorína, aby títo vojaci, bezmenní vojaci, po niekoľkých desiatkoch rokoch našli konečne pokoj. To je posledné, čo môžeme ešte my pre nich urobiť, pre týchto, čo tu ležia. Pretože oni mali tú smolu, že sa narodili 50 rokov pred nami. My sa narodiť v tej dobe, tak možno aj my tu ležíme. To je taký dlh nás voči ním. Okrem zástupcov rímskokatolíckej, gréckokatolíckej a pravoslavnej cirkvi účasť na vysviacke prijal i evanielický vojenský biskup z Maďarska. K 10 masovým hrobom vedie miestna turistická značka o centrálnej časti parkoviska na Sninských rybníkoch. Pochovaných je tu 200 vojakov. Vojnový cintorín je pozostatkom udalostí, ktoré sa diali v tomto regióne na jeseň a v zime 1914. V podstate vtedy sa ruské vojská dostali dosť nečakane už do vnútrozemia Rakúsko-Uhorska a tieto miesta boli naozaj miestami pomerne urputných bojov. Výsledkom je tento vojnový cintorín. O krutých bojoch svedčuje aj skutočnosť, že ani jedno meno tých, ktorí tu zanechali svoje životy, sa nezachovalo. Na cintorín sa na dlhé roky pozabudlo. Bolo zrejme, že je tu cintorín, pretože boli tu také hrbolce, ako po hroboch, a kríže tu už neboli, samozrejme, a bolo to čisto ako splnuté s terénom, ale len sa dalo povedať, alebo starí ľudia vedeli povedať, môj dedo nebohý, a ten hovoril, že bol tu cintorín vojenský. Neskôr patronát nad areálom prevzal Spolok priateľov východných Karpát. Jeho komplexnú obnovu na základe výskumov v historických archívoch vykonali členovia Klubu vojenskej histórie Beskyd a Klubu vojakov z Humeného z finančnej dotácie mesta. Hroby už boli dosť akože spadnuté, takže v prvej rade sme museli podľa dobových dokumentov historických, pravdivých, overených, vymerať hroby pôvodné, navršiť komplet všetko, zbúrať starý, už by som povedal rozbitý betónový plot. Tie práce pozostávali, ako vidíte, z výstavby nového oplotenia, z osadenia krížov, navršenia hrobov do takého tvaru, aby zodpovedali historickému náčrtu. No a samozrejme osadili sa štítky. Chodil tu akože taký oddiel tých 10-12 ľudí a boli sme tu asi 5 alebo 6 krát. Celodenné brigády, ako samozrejme. Najhoršie je to, že tu technika nevyjde žiadna, takže všetko materiál sme museli vynášať vlastne na pleciach. V rámci projektu boli tiež obnovené vojnové zákopy. Drevom prispela Lesopoľnohospodárska urbárska spoločnosť zo Sniny. Zaujímavosti o cintoríne i bojoch prebiehajúcich v okolí Sniny v roku 1914 približuje informačná tabuľa financovaná z projektu Na bicykli za históriou Vyhorlatu, ktorý podporila Karpatská nadácia. Pre televíziu Zemplín Iveta Buraľová. Tento záznam vám prináša štúdio Videolife. Jeho služby si môžete objednať na telefónnom čísle 0907 946 637.